potichu vylezeli na rampu. Plány obhajiť minuloročné víťazstvo. Takže to je všetko asi k tomu. No. Plánujeme Prešov ešte, možno Košice, ale neviem dopredu nič povedať vôbec. Takže tieto tu veci sú vlastne oficiálne, že asi pôjdeme toto. Nejaké úpravy na aute boli? Boli, práve že to, že len včera sme doskladali auto, takže nie je ani odskúšané, ani nemám to v ruke, sú tam nejaké nové nastavenia, takže uvidíme, bude to taká hra trošku, tento okruh hlavne. Poďme na to. Thank you.
Super, no fungovalo ako malo, nejaké chybičky tam samozrejme boli, ale potiahli sme to potom, takže ja myslím, že není ako čo dodať k tomu. Si spoločnú fotku. Ďaká, ahojte.